Ako sme vás už informovali, 13. a 14. februára sa na Skalke uskutoční 7. ročník futsalového turnaja Fašiang Cup. Počas víkendu zabojuje 16 družstiev o titul šampióna v tradičnom Fašiang Cupe. Turnaja sa zúčastnia družstva zo Žiaru, Kremnice, Novej Bane, Zvolená, Lučenca, Prievidze či Hornej Vsi. V hale Relax Centra na Skalke pri Kremnici sa v sobotu bude bojovať v štyroch skupinách. Začína sa o 9. ráno. V skupine A sú Double Star Team, Hieny, Švihači a Hradec BB. V skupine B budú bojovať Inter Horná Ves, NG Team, Keram, Lučenec a Pema. Skupinu C tvoria Xanto, Zvolená, Legionári, Internacionáli, Nová Baňa a Koma. V skupine D sú obhajcovia vlaňajšieho titulu Tigers United, Lesná zver Trnava, Chalani, Adria Pači. Ďalej postupujú prvé tri družstva a v nedeľu od 9. sa už bude bojovať systémom KO, ktorý nakoniec určí víťaza. Čas finále je predpokladaný okolo 13 až 13.30. Organizátori radi privítajú všetkých priaznivcov futsalu 13. a 14. februára v hale Relax Centra na Skalke.